Dobrý deň prajem všetkým. Vážené excelencie, hostky a hostia, milé obecenstvo. Moje meno je Stano Daniel a s mnohými z vás sa poznám v trochu inej úlohe. Dnes som tu ako moderátor, ale s mnohými sa poznám skôr z pozície toho, kto presadzuje inkluzívne prístupy vo vzdelávaní. A to už robím nejaké možno 2 dekády. Dnes, možno ak sa zamyslím nad tým, že čo je inak, tak inak je jedna zásadná vec a tá sa bude aj prelínať dnešnou a zajtrajšou konferenciou. A to je, že už sa nerozprávame o tom, či inklúzia, ale rozprávame sa o tom, ako inklúzia. Už to rozhodnutie, že inklúzia je správna, v spoločnosti zaznelo a už sa na tom asi zhodneme. Istým spôsobom vnímam inklúziu ako demokraciu. Možno nemáme ešte doriešené úplne všetko, ale jednoznačne vieme, že niet inej lepšej možnosti. Keďže tu budeme počúvať názory z rôznych kútov Európy a budú to názory v slovenčine aj v angličtine, dúfam, že všetci ste pripravení na to, že budeme musieť používať občas aj tlmočenie. Takže dúfam, že všetko funguje. Ak náhodou nie, volajte a kričte. A ak teda chceme pokročiť už vopred, tak ja by som asi ani nezdržiaval a rovno pozval na pódium Michaelu Bauer, Emergency Coordinator, alebo hlavnú koordinátorku kancelárie UNICEF na podporu riešenia krízovej situácie na Slovensku. Michaela, the floor is yours. Dobré ráno, milí hostia a partneri, excelencie, som veľmi rada, že ste tu s nami. Je úplne jasné, prečo sme sa tu dnes zišli, som to povedal, nie čo, ale ako to urobíme. Dovolte mi, aby som povedala jedno slovo o rozsahu a dôležitosti toho, prečo musíme konať spoločne v cieľoch udržateľného rozvoja máme cieľ 4 a Slovensko sa zaviazalo, že zabezpečí kvalitné, inkluzívne vzdelávanie a celoživotné vzdelávanie a príležitosti pre všetkých a napriek tomu, že tento záväzok existuje, zatiaľ zaostávame pri dodržiavaní tohto cieľa kvôli pandémii, kvôli najrôznejším krízam, vrátane vojny na Ukrajine a ďalších výziev. Bez toho, aby sme implementovali ďalšie opatrenia, hrozí, že ďalších 300 miliónov detí do roku 2030 sa dostane mimo školského procesu a preto musíme konať spoločne, aby sme zabezpečili inkluzívne vzdelávanie. A preto som veľmi rada, že môžem tu privítať rečníkov, kvalitných rečníkov, ktorí budú hovoriť o inkluzívnom vzdelávaní a budú hovoriť o kľúčových aspektoch tejto témy. A budem hovoriť o cieľoch. Dovolte mi, aby som privítal Kalmana Peterca, generálneho riaditeľa sekcie národnostného a inkluzívneho vzdelávania ministerstva školstva. Pán Peterc bol podpredsedom Rady pre národnostné menšiny a rodovú rovnosť. A taktiež zastával dôležitú na Rade vlády a bol zástupcom Slovenska pri OSN v Ženeve a mal veľmi dôležité funkcie v treťom sektore. Nech sa páči, pán Peterc. Dobré ráno prajem všetkým. Good morning to everybody. Vážení prítomní, dámy a páni, vážené pani riaditeľky, všetky, ktoré ste tu, nebudem osobitne menovať, vážený pán vedúci zastúpenia, excelencia.
Ja som tu dneska v dvoch funkciách. Teraz ma Michaela predstavila v funkcii generálneho riaditeľa sekcie národnostnej inkluzívneho vzdelávania, ale teraz v túto chvíľu tu stojím akože zastúpení môjho pána ministra, Tomáša Druckera, ministra školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. A teda napriek tomu, že sme nemali veľa času, teda vlastne žiaden čas sme nemali, aby sme vzájomne konzultovali, lebo je strašný frmol na ministerstve. Takže ja si dovolím teda predpokladať, že čo by on povedal. Predovšetkým by asi povedal, že nemáte obavy, reformné procesy týkajúce sa inklúzie na ministerstve školstva budú pokračovať. To je, myslím, že veľmi dobrá správa, nielen pre nás všetkých, ale aj pre nás, čo na tom ministerstve pracujeme do pár rokov a ktorí sme teda ja som sa do toho vagóna nominoval neskôr na túto Mirka Hapalová už pred 4 či 5 rokmi a sa rozbehlo niekoľko veľmi vážnych reformných iniciatív, ktoré sa týkajú reformy školstva v zmysle zlepšenia školstva, čiže jeho inkluzívnosti aj kvality. Preto to vyzdvihujem zároveň tieto dve veci, že inkluzívnosti a kvality, pretože že to nejde. Že inkluzívnosť nejde bez kvality a kvalita nejde bez inkluzívnosti. Po príchode pána ministra naozaj nabrali veci na ministerstve veľké obrátky a pokiaľ sa vám zdalo možno aj niektorým, že programom vyhlásení vlády časť vzdelávanie alebo ktorákoľvek iná, teda hovorím o časti vzdelávanie, nie je dostatočne konkrétna, lebo tak sme tu prevažne mimovládnom prostredí a takéto hlasy zazneli. Je to síce pravda, ale na druhej strane je tam jednoznačný záväzok pokračovať v reformných iniciatívach, ktoré sú popísané či už v stratégii inkluzívneho prístupu v vzdelávaní alebo v príslušných komponentoch plánu obnovy, čiže komponentu 6 a 7, ktoré sa týkajú kvality vzdelávania a inkluzívnosti vzdelávania, vrátane, desegregácia všetkých ostatných súvislostí, ktoré s inklúziou súvisia. Tento týždeň máme vlastne celý týždeň prebieha na ministerstve intenzívna práca na tom, ako sa tie všeobecné, ale podľa mňa dosť konkrétne, predsa len záväzky k časti vzdelávania programu vyhlásenia vlády, ako sa rozmenia na drobné, ako sa na nich začne pracovať projektovo-manažérským spôsobom a zároveň sa začne práca na tom, ako tie jednotlivé segmenty, ktoré sme si, alebo ste si na začiatku rozdelili do pomerne veľa čiastkových úloh, ako zase z tých čiastkových úloh vznikne jeden systematický celok. Hej? Lebo zatiaľ sme v štádiu rozdelenia úlohy na niekoľko čiastkových úloh a teraz začne fáza dávať ich dokopy, aby to dávalo nejaký konečný zmysel. Aby teda tá inklúzia ako cieľ bola dosiahnutá kvalita. Keďže tento úvodný príspevok má trvať len 5 minút a napriek tomu, že som sa snažil vcítiť do pozície ministra, predsa len nie som minister, takže ďalšie predstavy o tom, že ako vlastne to prepojenie inkluzívnej kvality, ako to vytváranie tých nadstavových synergií, tých jednotlivých čiastkových úloh, ktoré sme doteraz riešili, že ako by to malo byť pokračovať, tak to si nechám na svoje vlastné vystúpenie o 11. Takže ešte raz by som vás chcel pozdraviť v mene pána ministra Tomáša Druckera a zaželať vám príjemnú a užitočné strávené hodiny dneska a zdárny priebeh konferencie. Ďakujem vám za pozornosť.
Dobre. Thank you very much. Som odovzdal slovo riaditeľke regionálnej kancelárie UNICEF, Regine Dominečeš, ktorá je mimoriadnou koordinátorkou pre utečeneckú a migrantskú krízu Európu pred júlom 2023. Bola zástupkyňou UNICEFu v Turecku, kde stala na čele najväčšieho programu pre Európu a Strednú Áziu a venovala sa inkluzívnym programom pre najrôznejšie populácie detí z rôznych prostredí a mala na starosti najrôznejšie programy v Maďarskom kráľovstve, v Srbsku a zároveň bola zástupkyňou týchto programov v Tureckej republike. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo, Michaela. Excelencie, vážené publikum, milí kolegovia, je mi skutočne cťou prihovoriť sa vám takto nadiaľko, aby sme diskutovali o reforme inkluzívneho vzdelávania, aby sme hovorili o overených postupoch a toto už povedal môj predrečník, aby sme hovorili o tom, ako toto všetko dosiahnuť, ako dospieť k inkluzívnemu vzdelávaniu. Je to strategický prvok akékoľvek reformy kvalitného vzdelávania. Inkluzívne vzdelávanie je základom inkluzívneho vývoja a je ústredným momentom cieľa, udržateľného cieľa v zmysle toho, k čomu sme sa zaviazali. Inkluzívnosť je v tomto cieli ústredným prvkom. Naša inkluzívnosť a kvalita je skutočne jeden celok, pretože bez inkluzívneho vzdelávania by sme nedospeli sociálnu spravodlivosť, nepodporili by sme mier a udržateľné využívanie zdrojov. Za posledných 75 rokov to boli skutočne ústredné prvky misií UNICEF venovaných deťom, mladým ľuďom. Naša úloha bola vybudovať svet, kde každý jeden sa môže slobodne vyvíjať, vrátane vzdelávania. Venujeme sa celému svetu, najmä Európe, Strednej Ázii, kde sa prehlbuje kríza vzdelávania a blahobytu detí. A preto skutočne urgentne potrebujeme dosiahnuť 3 ciele. Tým prvým cieľom je vymaniť sa z krízy súvisiacej s pandémiou a vymaniť sa z vplyvov iných kríz, ako sú napríklad vojny. Je to vlastne 17 miliard dolárov, ktoré by sme potrebovali preinvestovať na tento cieľ. Ďalším cieľom je ponúknuť vzdelávacie príležitosti skutočne všetkým zdieľom, ako aj deťom z utečeneckého a migrantského prostredia, ktoré sú v našom regióne. A tretím cieľom je posilniť postavenie učiteľov, aby využili svoje kompetencie a zručnosti, aby sa stali nositeľom zmeny, aby poskytli deťom ten potenciál, ktorý majú. Tieto ciele samozrejme stoja z očí v oči výzvam, ktoré všetci cítime. Dovolte mi spomenúť niekoľko víziev. Napríklad v našom regióne deti z rómskeho prostredia, z rómskych komunít majú problémy v predškolskom vzdelávaní, primárnom vzdelávaní, stredoškolskom vzdelávaní, ako aj deti so zdravotným znevýhodnením. Jedna tretina týchto detí neukončí nedosiahne rovnaký stupeň vzdelávania práve kvôli problémom, ktoré sú spojené ich zdravotným znevýhodnutím. Taktiež deti z utečeneckého prostredia a z migrantského prostredia sú cieľom nášho záujmu v tomto regióne, najmä z Ukrajiny. A samozrejme, deti z najviac nevýhodneného prostredia, najmä predškolská starostlivosť, nie je prístupná práve tejto cieľovej skupine. Aby sme prekonali tieto výzvy a aby sme dosiahli vytýčené ciele, najmä ten spomínaný cieľ číslo 4,
Preto to musíme intenzívne pracovať, aby sme zintenzívnili a zrýchlili všetky požadované reformy, tak aby sme si boli istí, že skutočne budú dosiahnuté všetky ciele udržateľného rozvoja. A je to veľmi dôležité aj pre Slovenskú republiku, pretože musí plniť vytýčené ciele, ako aj záväzky v zmysle charty. A preto musia existovať politické a právne rámce, ktoré skutočne vedú k vyššej tolerantnosti, lepšej inkluzívnosti, vrátane detí aj detí zo znevýhodneného prostredia. Je dôležité, aby sa tieto rámce pretavili do praxe, teda aby sa pretavili do implementovaných reforiem, aby sa týkali aj tých tokov utečencov a migrantov. Preto musíme spoločne pracovať, a to v platformách, do ktorých sa zapája aj slovenská vláda s Pozorovskou komisiou a s UNICEFom. Je veľmi dôležité, aby sme vnímali rôznorodosť ako výhodu a nie ako problém. Vedecké poznatky ukazujú, že všetci máme rozdielne štýly, spôsoby učenia sa. To zisťujeme aj vo vojnovom čase. A preto moderné vzdelávacie systémy musia skutočne zúročovať všetky rôznorodé formy nadobúdania poznatkov, a to si vyžaduje hĺbkovú transformáciu vzdelávacích systémov, ktorá musí byť spravodlivá, zameraná na učiaceho sa a individualizovaná. Spravodlivá znamená to, že každé jedno dieťa je rovnoprávnym členom učiacej sa komunity, zameraná na učenie, aby každé jedno dieťa využívalo výhody prítomnosti vzdelaného a kvalifikovaného učiteľa a individualizovaná tak, aby každé jedno dieťa mohlo plne participovať a využívať všetky príležitosti z učenia. A musíme skutočne ctiť si rôznorodosť. Aby sa nám to všetko podarilo, východiskový bod je systematické chápanie bariér, ktoré čelia znevýhodnenie detí a na základe nich definovať najrôznejšie stratégie pre jednotlivé cieľové skupiny detí. A musíme vytvoriť príležitosti pre dialóg medzi všetkými aktérmi, tak aby sme prichádzali s riešeniami, aby sme si získali dôveru z nevyhodnených detí a aby sme spoločne pracovali na odstraňovaní týchto bariér. Aby sme dosiahli tieto ciele, musia vznikať partnerstvá a platformy. Nie len na národnej, ale aj na medzinárodnej úrovni musíme konať spoločne, tak ako to robíme dnes. UNICEF bude skutočne hrdý a bude s veľkou radosťou podporovať všetky inkluzívne projekty v regióne, aby podporilo úsilie vlád, aby sa podporilo vzdelávanie všetkých chlapcov a dievčat mainstreamovom vzdelávaní, vrátane detí zo znevýhodneného prostredia. Sme skutočne motivovaní, aby sme zintenzívňovali implementáciu dobrých riešení a aby tieto riešenia vstupovali do praxe, prenikali do praxe tak, aby sme všetci smerovali smerom k naplnenia cieľov udržateľného rozvoja. Na Slovensku spolupracujeme s mnohými partnermi, spolupracujeme tiež s Európskou komisiou na podpore inklúziu detí z utečenského prostredia a z prostredia migrácie. Podporujeme podporu slovenskej vláde v tomto úsilí. Dovolte mi upozorniť vás. Zajtrajšia spoločnosť začína v dnešných školách, teda dnes musíme konať a uvedomiť si, že situácia je urgentná a že spoločne musíme túto agendu posunúť dopredu, tak aby každý mal rovnaké príležitosti, aby zavládla sociálna spravodlivosť a mier. Teda je to spoločnosť, ktorý zohľadňuje rozdiely a na to je najlepšou odpoveďou inkluzívne vzdelávanie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za celý tím UNICEF. Vám chcem poďakovať. Veľmi sa tešíme, že ideme spoločne vpred. Želám vám plodnú konferenciu a
veľmi sa teším na to, že sa dozviem, ako budeme spoločne pokračovať vpred. Ďakujem. Čítal. Ďakujeme, Regína, za tento príhovor. Samozrejme, spoločne budeme postupovať nastolenou cestou. Je mi veľkou cťou, že môžem na pódiu privítať excelenciu Vladimíra Šuchu, vedúceho zastúpenia Európskej komisie v Slovenskej republike. Profesor Šucha je úzko spojený s vedou, vzdelávaním a školstvom nielen na Slovensku, ale aj na európskej úrovni a skutočne inkluzívne vzdelávanie jeho vášňou. Od roku 2014 do roku 2019 bol generálnym riaditeľom spoločného výskumného centra Európskej komisie, ktorá prinášala vedecké poznatky, poskytovala ich Európskej komisii, zastupovala najrôznejšie riaditeľské posty pre Európsku komisiu, bol jedným zo spoluzakladateľov agentúry, ktoré vedú a výskum. Nech sa páči, pán Šuchaj. Čo sme toto nedostali dopredu? Ďakujem, Michale, za úvod. Vážená pani poslankyňa Kalmárová, vážené dámy, páni, ak si myslíte, že vzdelávanie je drahé a stojí veľa peňazí, tak počkajte, aby ste videli, koľko bude stáť nevzdelanosť a ignorancia. To povedal niekto, už si nepamätám kto, veľmi múdry. Nebol som to ja, ale mne sa to celkom páči, lebo naozaj investície do vzdelávania sú investície do budúcnosti národa, do budúcnosti spoločnosti. A niekto múdry tiež povedal, že najlepšou sociálnou politikou štátu je vzdelávanie. A aj preto už prvá kapitola toho piliera, základného európskeho piliera sociálnych práv hovorí o vzdelávaní, hovorí o inkluzívnom vzdelávaní a hovorí o prístupe k vzdelávaniu. To je jedna z tých najdôležitejších častí. Európska únia, aj keď nemá vzdelávanie priamo vo svojom portfóliu ako priamu zodpovednosť v porovnaní s inými politikami, tak je to v centre záujmu, vzdelávanie je v centre záujmu Európskej únie a Európskej komisie už veľmi dlhú dobu. A je to ten záujem sa prejavuje vo verejných politikách, predovšetkým cez veľké množstvo odporúčaní, ale aj cez také tie skúsenosti. A už dnes, keď vás tu vidím toľko, koľký ste tu v tejto miestnosti a že prichádzate z viacerých krajín, to je presne to, čo potrebujeme robiť, lebo inkluzívne vzdelávanie, na to nie je jeden predpis, jeden návod. Každý má nejaký iný nápad, každý má nejakú inú skúsenosť a predovšetkým vytváranie platformiem, kde sa tieto skúsenosti vymieňajú a vzájomne sa učíme, je veľmi dôležitou súčasťou politiky aj Európskej únie a Európskej komisie a vytvára sa veľké množstvo platformiem na takéto výmeny. Ale samozrejme vzdelávanie a inkluzívne vzdelávanie stojí peniaze. A práve preto Európska únia poskytuje relatívne významnú časť finančných prostriedkov zo svojho rozpočtu na vzdelávanie a obzvlášť na inkluzívne vzdelávanie. Spomeniem len program Erasmus+, Európska solidarita, e-twinning, ale aj Európsky sociálny fond a v neposlednom rade predovšetkým v slovenskom kontexte je to plán obnovy a odolnosti, ktorý má vyše 6 miliárd eur a vzdelávanie a inkluzívne vzdelávanie je v jeho samotnom centre. Inkluzívne vzdelávanie je koncept, ktorý predovšetkým predstavuje nadšenie a presvedčenie, že rovnosť príležitostí, ale aj rôznosť
sú tou správnou cestou pre napredovanie spoločnosti, ale aj pre ekonomickú prosperitu. A ja tu spomeniem môjho obľúbeného autora, ktorý pred 23 rokmi publikoval takú prelomovú publikáciu o kreatívnej triede a kreatívnej spoločnosti. Je to Richard Florida, ktorý to zosumarizoval a zhutnil do 3 T. Tým prvým T je talent, druhým T je technológia a tretím T je tolerancia. A tá tolerancia je aj o inkluzívnom vzdelávaní. Je aj o práve a o možnosti každého, aby sa uplatnil. A ja chcem zdôrazniť, že bez týchto 3 T, myslím, že 23 rokov je celkom dlhá doba na to, aby sme sa presvedčili, že či mal pravdu alebo nemal pravdu. A ja z môjho pohľadu vidím, že mal 100% pravdu. A tak aj pre túto krajinu, ak tieto 3 T v rámci tej tolerancie nedosiahneme, tak nedosiahneme ani ekonomickú prosperitu. Lebo ekonomickú prosperitu môžeme dosiahnuť len cez tvorivosť a inovácie. A už sa o tom presviečame, keďže sme v tej pasci krajín s nízkym príjmom a potrebujeme sa z neho dostať a dostaneme sa len cez vzdelávanie. Keď som pri Slovensku, tak samozrejme musím spomenúť aj tie veľké výzvy, ktoré pred Slovenskom v tejto oblasti sú. Slovensko je na prvom mieste v rozdieloch vo vzdelávaní medzi chudobnými a bohatými deťmi. Slovensko je krajina s najlepšou sociálnou spravodlivosťou, čo sa týka rozdelenia peňazí v Európskej únii, ale žiaľ, s najväčšími rozdielmi vo výsledkoch vo vzdelávaní. To znamená, že tí, ktorí sú z bohatších rodín, majú oveľa lepšie výsledky ako tí, ktorí sú z chudobnejších rodín. Vieme, že veľkým problémom na Slovensku je segregácia, diskriminácia a okrem iného je tu aj súdny proces, kde Európska komisia žiaľ po rokoch, kedy tu bol taká konzultácia ping-pong medzi Slovenskom a Európskou komisiou, tak nakoniec v minulom roku, respektíve v tomto roku musela to postúpiť na Európsky súd. Veľmi často na Slovensku zmiešavame sociálny handicap s mentálnym handicapom. Ale musím zároveň povedať, keď tu vidím týchto skvelých ľudí predo mnou, Mirku, ale aj pána Peteca, aj ďalších, za posledné 3-4 roky sa na Slovensku urobilo veľmi veľa práce. Veľmi veľa pozitívnej, dobrej práce. Samozrejme sme len na začiatku toho konca. Ja som veľmi rád, že pán Petec povedal, že je to priorita aj pre pána ministra, lebo naozaj aj v pláne obnovy sú veľmi vážne a závažné body, ktoré sú veľmi dôležité a ktorých naplnenie môže Slovensko posunúť veľmi výrazne v inkluzívnom vzdelávaní. Ktoré sú to hlavné body, ako my sa dívame na inkluzívne vzdelávanie? V prvom rade je to prístup k vzdelávaniu, ale je to aj diverzita a multikultúrny prístup. Je to vzdelávanie zamerané na študenta, kde ten študent alebo žiak je v centre tohto procesu. Je to aj kolaboratívne vzdelávanie alebo kolaboratívne učenie. Sú to podporné mechanizmy. Mirka, veľa sme o nich hovorili. Ale sú to aj komunity rodičov, komunity študentov, komunity učiteľov, ale sú to aj verejné politiky a leadership. A keď som sa pozeral na program vašej konferencie, ktorú ste pripravili, tak som si zaškrtol všetkých týchto 7 alebo 8 bodov. Všetky sú v programe tejto konferencie v jednom alebo v inom prípade, v jednom paneli alebo v inom paneli. To ma naplňa veľkým optimizmom a veľkým nadšením, že takéto množstvo ľudí, takáto vysoká koncentrácia expertízy, inkluzívneho vzdelávania, asi teraz v Európe by som povedal, že najväčšia koncentrácia múdrosti a skúsenosti v inkluzívnom vzdelávaní v celej Európe na meter štvorcový. Tak som si istý, že táto energia sa pretaví do dobrých myšlienok a dobrých nápadov a k tomu vám želám a prajem veľa síl a všetkého dobrého. Teším sa na výsledky. Ďakujem pekne.
Thank you so much, Mr. Pipar. Ďakujem veľmi pekne, pán Šucha. Ďakujem, že ste nás takto pochválili, že tu máme vysokú koncentráciu odborníkov na inkluzívne vzdelávanie v tejto miestnosti. Teda je to istá zodpovednosť, ktorú ste nám dali do rúk, ktorú ste na nás preniesli, ale dúfame, že túto veľkú výzvu príjmeme. Je mi cťou privítať medzi nami riaditeľku Karpatskej nadácie, teda našej partnerskej organizácie. Vítam medzi nami Lauru Dittel, pretože je to organizácia, ktorá sa venuje inkluzívnemu vzdelávaniu. 28 rokov sa Laura venuje v nadácii a prakticky celý život sa venuje tretiemu sektoru na Slovensku a venuje sa najmä aktívnemu občianstvu na Slovensku, v zahraničí, venuje sa aj vzťahom s východným partnerstvom, venuje sa mimoriadnymi osobitnými výzvami, ktoré vyplývajú z geografickej vzdialenej pozície východného Slovenska a má za to, že vzdelávanie je tým riešením, ktorý umožní zdravý vývoj spoločnosti a dieťaťa. Ďakujem. Nech sa páči, Laura. Thank you very much, Michaela. Ďakujem, Michaela. Vážené excelencie, kolegovia, kolegyne, dámy a páni, milí priatelia. Dovolte mi, aby som vás v mene organizátorov tejto konferencie a v mene Karpatskej nadácie srdečne privítala. Som nesmierne rada, že sme sa tu zišli toľkí. Podľa mojich informácií až 200 ľudí sedí v tejto sále. Je to veľmi dobré znamenie toho, že téma inklúzie vo vzdelávaní rezonuje a to dáva nádej, že máme šancu sa posúvať dopredu a veci zlepšovať. Lebo povedzme si úprimne, zlepšovať je stále čo. A ďakujem pánovi Šuchovi, že to povedal predo mnou a povedal aj to, že sme na dobrej ceste. Slovensko patrí medzi krajiny, ktoré začalo budovať modernú liberálnu demokraciu len pred niečo vyše 30 rokmi. To je príliš krátka doba na to, aby sme stihli opraviť všetko, čo je pokazané a zlepšiť všetko, čo nemá dostatočnú kvalitu. Náš vzdelávací systém dlhodobo nereaguje na výzvy, ktoré prinášajú zmenené podmienky, nereaguje na potreby 21. storočia, neprispôsobuje sa trendom, ktoré sú v moderných demokraciách kľúčové. Jednou z nich je práve inklúzia. Citlivé vnímanie potrieb všetkých, ktorí bývajú na okraji pozornosti a záujmu a ich prirodzené začleňovanie do spoločnosti. Okrem vzdelávania máme problém aj v ďalších oblastiach a je pred nami ešte veľmi dlhá cesta, ktorú musíme prejsť. Slovensko má ale v tejto situácii veľké šťastie. Máme aktívny, mimoriadne dobre fungujúci sektor mimovládnych neziskových organizácií, ktorý na tieto výzvy veľmi rýchlo reaguje. Dlhodobo nielen hasí tie najpálčivejšie problémy, ale systematicky pracuje na riešeniach a usiluje o dlhodobé zmeny na všetkých možných úrovniach. Samozrejme, nechcem byť ani náhodou prehnane optimistická, lebo je to veľakrát aj o tom, že na druhej strane, na strane tých, ktorí nesú zodpovednosť za tento stav, nachádzame zatvorené dvere. A práve preto som osobitne veľmi rada, že dnes je tu s nami pán Petőc, ktorý zastupuje ministerstvo školstva, s ktorým chceme dlhodobo o týchto otázkach diskutovať. Takže chcem veriť, že sa to zlepšuje a že sa to bude stále zlepšovať. Mimovládne neziskové organizácie sú totiž práve hlasom tých, ktorých sa to týka. Sú to mami a otcovia detí so špeciálnymi potrebami, komunitní pracovníci a pracovníčky z marginalizovaných rómskych komunít, zástupcovia národnostných, ale aj iných menšín. Mnohé z týchto organizácií sú súčasťou medzinárodných sietí, ktoré umožňujú transfer najlepšej praxe zo zahraničia, kde boli už riešenia odskúšané a kde fungujú. Mnohé z nich spolupracujú s úžasnými učiteľmi a učiteľkami na školách, ktoré dnes otvárajú dvere pre všetky deti. Títo ľudia a tieto organizácie majú zrejme najsilnejší mandát na advokačnú prácu a ich úsilie v tomto smere má byť patrične pochopené, oceňované a bude prinášať výsledky. To, čo potrebujeme, je zmena politík, ktoré prinesú inkluzívne riešenia do všetkých oblastí života, počnúc vzdelávaním, končiať zamestnávaním a medzi tým je spústa ďalších oblastí, ktoré vidím.
Táto naša konferencia je tak trošku jedným z tých advokačných krokov. Je vyvrcholením programu Spolu pre deti, ktorý Karpatská nadácia v uplynulom roku realizovala s podporou UNICEFu. Cieľom tohto programu bolo sprístupňovanie vzdelávania deťom, ktoré k nám po začiatku totálnej vojny Ruska proti Ukrajine prišli a našli tu svoj nový domov. Program sa súčasne zameriaval aj na ostatné vylúčené skupiny detí, o ktorých sme tu dnes už počuli, ktoré na Slovensku máme, a pomohol etablovať inkluzívne prístupy k vzdelávaniu na školách a v mimoškolských aktivitách. Vďaka tomuto grantovému programu sme pomohli až 15 000 detí. To je úžasné číslo. Prerozdelili sme vyše 1 milióna eur, udelili 9 malých a 16 väčších grantov, zapojili 27 miest a obcí a zrealizovali 170 rôznych vzdelávacích aktivít. Samozrejme, súčasne sme pracovali aj s rodičmi týchto detí, ktorí aktívne pomáhali pri nastavovaní systému na tej najnižšej úrovni, najbližšie k tým, pre ktorých to robíme. Program zapojil množstvo profesionálov, s ktorým sme diskutovali o jeho detailoch, riešeniach, a verím, že v následujúcich 2 dňoch budeme spoločne s nimi hovoriť o tom, ako sa môžeme viac priblížiť k tomu cieľu, o ktorý nám ide. K prijímajúcej a inkluzívnej spoločnosti s dôrazom na vzdelávací systém. Veľmi sa teším na všetky príspevky, diskusie, ktoré nás čakajú, ale najmä na príbehy dobrej praxe, ktoré budú na programe dňa zajtra. Takže určite neodchádzajte po dnešnom dni. A teraz dovolte ešte pár slov o Karpatskej nadácii, ktorá za touto konferenciou a za týmto programom stojí. Karpatská nadácia sa téme inklúzie venuje už 28 rokov. V začiatkoch, a to boli 90. roky minulého storočia, sme pomáhali vytvárať zdravú občiansku spoločnosť, základné kamene demokracie, a súčasne sme poskytovali priestor pre cezhraničnú a medzinárodnú spoluprácu so susednými krajinami. V ďalších rokoch sme sa zamerali na vytváranie priestoru pre spoluprácu majority s menšinami, hľadanie ciest pre ich zrovnoprávňovanie v rámci spoločnosti. A tu hovorím najmä o menšinách národnostných. Začali sme dávno predtým, ako naša krajina vstúpila do Európskej únie, ktorá od nás vlastne tieto prístupy očakávala. Región východného Slovenska, kde sme stále najaktívnejší, je známy svojou diverzitou vo všetkých oblastiach a preto sme sa usilovali to patrične využiť pre jeho ďalší rozvoj. Naše programy zamerané na zlepšovanie života ľudí v marginalizovaných rómskych komunitách a riešenie problémov, ktoré prináša generačná chudoba, patria už do tých mladších, ktoré realizujeme až v posledných 7 až 10 rokoch. Aj tam je obrovské množstvo práce, ktorá stojí ešte pred nami, ale o tom budeme hovoriť na nejakom ďalšom fóre a pri nejakej inej príležitosti. Dámy a páni, táto konferencia je o spolupráci, o zdieľaní, o tom, aby sme sa navzájom od seba učili a hľadali tie najlepšie prístupy. Ja verím, že tento čas, ktorý tu strávite, budete považovať za príjemný a užitočný. Verím, že tu nájdete priestor na inšpiráciu, na diskusie, sieťovanie a možno aj nejaké nové partnerstvá pre vašu ďalšiu prácu. Vítajte a veľmi pekne ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za tieto otváracie príhovory. Ďakujem Michaele ešte raz za to, že nás týmto úvodným blokom previedla. A teraz možno trocha zmeníme jazyk. A nemusíte sa báť, nejde o tretí jazyk pre tlmočníkov, ale doteraz tu rozprávali ľudia, ktorým možno ťažšie rozumieť, lebo o inklúzii rozprávame zložito. Ono je to slovo inklúzia, je samé o sebe zložité a každý si pod ním predstavuje rôzne veci. Ak sa niečo už robili v teréne niekedy, asi ste zažili to, že učiteľ lepšie rozumie učiteľovi, riaditeľka riaditeľke, starosta starostovi, ale existuje jedna skupina, ktorej tak nejak máme pocit, že rozumieme všetci, ktorí dokážu pohnúť všetkými. A to sú deti. Keď deti rozprávajú, tak používajú jednoduchší jazyk a my máme pocit, že trochu im tak viacej rozumieme a
to je aj to, kde sa presúvame teraz. Budeme počuť deti. A doteraz dovolím si povedať, že nikto z tých, ktorí doteraz hovorili, nezažili to inkluzívne vzdelávanie tak, ako si ho predstavujeme. A teraz budeme počuť rozprávať deti, ktoré možno zatiaľ len v neformálnom prostredí, ale zažili inkluzívne prostredie vďaka intervenciám, o ktorých sa tu budeme ešte následovné 2 dni rozprávať. Takže ja asi len poviem toľko, že pozerajte a žasnite. Ďakujem. Chádime si a pomáhame. Že sa k sebe správame úprimne a máme sa všetci radi. Napríklad, že si zahrajeme futbal. Rešpektujeme všetkých a zapájame ich do hier a neodsudzujeme ich nikam preč. Sme mu venovali svoj čas. Sme kamoškou, sme prišli za novou spolužiačkou a sme jej povedali, či sa nemôže s nami hrať. Povedala, že áno a sme spolu hrali sa a keď boli nejaké ťažkosti, tak sme im pomohli. Tak ja si myslím, že by sme mali spolupráci vychádzať a vnímať to, že oni majú iné a nejako skúsiť zapojiť do tej hry aj do toho rozprávania všetkých vecí. Niekedy, keď som videla, že sú smutní, tak som išla k ním a povedala, že nech si nájdu ďalších kamarátov. Každý je iný. Každý má iný talent a od každého sa môžem niečo nové naučiť. Každý má iné záľuby a tak si s každým môžem užiť niečo iné. Že sú to dobrí spolužiaci, aký mňa chápia. Že som z Ukrajiny, že neviem to, rozumiem, no a tak. No, keď ma neoslavujú Rómkov a tak ďalej, že neberú ma ako inú, keď vedia, že som iná. Áno, trochu pomohli, pomaly rozprávali a teraz rozprávajú. Pomáhali mi s úlohami nejakými tam na matematike alebo ešte niekde. No a tak. Kristína, ona mi pomáha. Všetko prekladá. Toto všetko. Spája nás sranda, neviem, jak to mám povedať. Proste všetci sa máme radi. Že sa proste všetci porozprávame, alebo sa proste nejak hrajme, že šach, hrajme na chodbe, alebo tak, čo tam je na chodbe ten čas. Alebo že máme tu také hry spoločenské, tak aj čo sa vieme zabaviť. Ja si myslím, že teraz to je veľmi dobré, že proste ani škola k tomu nemusí pomôcť, lebo my sa navzájom proste nejak spojíme, aj keď sú zo zahraničia. A keď niekto niečo nemá, tak si požičame veci. Tak sme im pomáhali sme im aj učitelia. Keď potrebovali prečítať, tak sme prišli k ním a ukázali im a vysvetlili, jak a ako sa hovorí. Napríklad široké E. Sme sa s nimi rozprávali a sme ich zapájali do kolektívu. Že bol medzi nami a my sme mu pomáhali. Sa učí po slovensky, aj pani učiteľka Kristina mu pri tom pomáhala. Áno, a ešte mu do tej pomáhať s nejakými úlohami a pomáhali mu aj iní učitelia.